7 Coupe Cabrio, ktorý parkuje pred vchodom do hotela. Poprosíme ho, nech si automobil preparkuje, lebo sa pri ňom zastavuje množstvo obdivovateľov, ktorí blokujú prechod. Opakujem, prosíme majiteľa. Ja poprosím ako prvého prednášajúceho Čadarovca. Viacerí z vás sa pred chvíľou usmiali pri technickom ozname, pritom boli svedkami reklamy. Tak správne aj preto, lebo vy ste jednoducho skvelými predstaviteľmi cieľovej skupiny